Šiel za vzdialeným cieľom, šiel, kráčal. Môžete mi niekto povedať, čo sa tu deje? Chlapci, kuštičkom mastia karty, ale to len tak, ne o peneži. Tebe, čo sa stalo, Jerguš? Tak jeme tam do spevu. No. Sa rád si spievam, tuto Vasil má rád môj hlas. Spievaj si, koľko chceš, ale čo tá modrina pod okom? Si sa pobil? Ale nie, nie, to som narazil do skrinky trošku. Viem. V noci ste vyvázali na ulici. Chlapci si trochu vypili. Všade na ulici sú porozbijané poháre. Ale to nič, to upratáme. No, mali sme dobrú náladu, tak sme sa trochu zabavili. Aha, trochu ste sa zabavili. Ja tomu hovorím rušenie nočného pokoja. Sťažoval sa niekto? Zatiaľ nie. Páči sa. 500. Keď sa niekto bude sťažovať, zapchaj mu ňou papuľu a zvyšok si nechaj. To si zoberte. Mohol by som to brať ako úplatok. Však úplatky máte vy, fízli, najradšej. Alebo vieš čo, daj mi rovno pokutu za to, že ti dávam úplatok. No dávaj, vypisuj. To aj spravím. Smelo, smelo, nehambí sa, zelenáč. A ty čo kukáš? Miešaj! A ty si čo prestal? S mladým sme už skončili. Je to heroická púť, plán je krutá. Inú! Táto mi lezie na nervy! Pod tou skálou, kde proud řeky syčí, tam deční červený kamení.